Nemôžem nechávať Miška stále samého. Ani ja moju ženu. No, ona snáď nepotrebuje strážiť. Ach, ty si sa čudovala. Pozri, volal mi policajný prezident a zajtra chce mať výsledky na stole. Ty naozaj ešte stále dúfaš, že ťa niekedy povýšia? Samozrejme. A pomôže mi k tomu práve on. Presne tak. Ty musíš odísť, aby si sa niekedy raz mohla vrátiť. Ale čo? To takto tu vyzerajú konzultačné hodiny. Pre študentky, pán Kenik? Prečo ste nešli výťahom? Tak čo? Ideme sa baviť o tých vašich teroristoch? Preto ste predsa prišli, nie? Kto z vás ako prvý pochopil, že som mal pravdu? Môžem si tipnúť? Filip Koenig si neuvedomuje závažnosť svojho konania a pokračuje v trestnej činnosti. Podmienený trest v jeho prípade nenapĺňa účel a preto navrhujem jeho okamžitú zmenu na bezpodmienečný trest. To ste písali vy? Nie, prokurátor. Už pre vás chystajú celu. Čo ste boli upratovať? Laboratória potvrdili, že to bola slanina. Anglická. Takže to vyzerá tak, že proti imperializmu zrejme nič nemali. No, aspoň niekto tu má rozum. A to vy si robíte načas, aby ste mi toto povedali? Napriek tomu, že ste arogantný sebec, ste pomerne talentovaný vyšetrovateľ. A chceli by sme vás požiadať o váš názor na ten výbuch. A za to ma nezavriete. Ak nám pomôžete s vyriešením tohto prípadu, tak je toto roztrám. Čo? Chcete ma vydierať? Nie, ja si myslím, že to je obojstrane výhodná ponuka. Najmladší profesor u nás. Príbuzný najväčšieho génia 20. storočia. Vo svete jeden z najuznávanejších vedcov. Áno, niektorí kolegovia ma trochu poznajú. A niektoré kolegyne asi aj dosť zblízka. Aha, máte za sebou stáže v CERNE, Princetone, na Cambridge. No, a teraz k tomu pribudne Leopoldov. Alebo sa dohodneme. Vy nám na pár dní požičiete svoj mozog a my sa postaráme o to, aby ste ho na ďalšie 2 roky nemuseli aleže absolútne vypnúť. A pritom nám pomôžete rýchlo odhaliť páchateľa, ktorý by mohol napríklad zabiť ďalších ľudí. No, síce vám pohrdám, ale svoj čas si vážim. Takže beriete? Dostanem aj služobnú pištoľ? Budete náš oficiálny poradca. Kedy začíname?